My sme s hudbou vesmírnou a toto je Mood of the Month, alebo nálada tohto mesiaca. Aké výzvy nás čakali? Na čom sme makali? Ako dlho sme spali? Čo sme jedli? Koľko káv sme vypili? A čo plánujeme? Sleduj a dozvieš sa. Čaute pozeráči, Mood of the Week je tu pondelok a s ním aj takéto krásne počasie. Veľmi sa teším. Toto je naša teraska s takýmto prekrásnym výhľadom priamo na more. Bývajú na prízemí, ale je to ako by bývali na 56. podlaží. Muzikál Oliver v plnom prúde, skúšame s orchestrom a pomaly sa nám blíži aj generálky. Takže náš trip sa začína na autobuske. Za chvíľko nastúpim do auta k Jerrymu a ideme na Švechat. Priatelia, a my sa už presúvame, je dneska štvrtok, do finálnej destinácie a to je Sicília. Keď som išiel do lietadla, tak typkyňa sa pýta, že where are you from? A ja, že from Slovakia. A že I have a friend in Slovenia. Brooklyn Bridge za nami, aké máš pocity? No je to tu nádherné, fakt. A ešte nám aj počasie úžasné vyšlo, že je slniečko, síce zima, ale sme úžasnutí. Fantastické počasie priašili. Prestúpili sme na zlé metro. Krásno počasie sa musíme presunúť na opačný smer. Myslím si, že viac sme zmoknúť nemohli. Tak ja už v kostýme, účes interesantný. Ideme na prvú skúšku v kostýmoch. Tak už ďalší kostým, druhý a ešte jeden ma čaká. Tak ešte zmena. Priatelia, tak už sme na mieste, kde teraz budeme mesiac. Je tu krásne počko, teplúčko, ako vidíte. Ak by ste sa chceli spýtať, že či Taliani naozaj tak šialene jazdia, ako sa hovorí, áno, jazdia, je to tu fakt šialené a odporúčam sa mi skúseným šoférom, ktorí naozaj majú pevné nervy a oči ako pavúk, proste minimálne 8 očí na hlave. To je koľka tá pizza toto, prosím ťa? Tretia. Jerry chcel ísť do Walmartu. Tam uvidíš nejaké také zaujímavosti, ktoré na Slovensku nemáme. Je to tu fakt, že obrovské povole. Jerry hľada čipsy medzi more čipsami. Idem domov. V nedeľu ukončívam predstavenie Lazarus, ktoré budeme hrať najbližšie až v septembri. Vlastne chalani sú obaja niekde v zahraničí. Dosť im závidím. Snáď im je dobre. A snáď sa mi podarí ísť čo skoro tiež niekam do zahraničia. Teda skôr do tepla a opáliť sa a okúpať sa. Jerry sa už teší na Broadway, no ja nemohol zaspať. Celý šťastný teraz vybehal, normálne som musel za ním bežať. Jerry, počkaj ma! Tak šup domov. Zdravie. A kam to bude na budúce? Nechajte sa prekvapiť. No kamoši, nečakal som, že ma tie jetlagy tak semelú, ale asi aj tým, že aj Jerry bol nejaký nakapatý, aj proste všetci aj doma, aj desi čosi. Takže tento týždeň, keď som prišiel, tak som toho až tak veľa nespravil. Dnes idem vykopávať korene starého stromu, tak možno odtiaľ niečo spravím, nejaké zábery. Že akurát počúvam na žalbu traja kamoši a je to fakt vtipné. Bo akurát som počúvala, konečne ide jar a jak sme toto mohli. Proste. No, máme pred premiérou. Je 19.01, už toho chvíľku začnem. Ja nie som hneď na začiatku, ale tak 20 minút po začiatku. Teším sa, trošku mám stres, ale teším sa. Toto je typická sicílska sladkosť. Sladkosť. Ako?
Kamoli. A opäť v divadle nedeľa, ja hrám prvú reprízu Olivera. Už trošku mám toho aj dosť. Streda večer a ja o chvíľočku vyrážam do Palerma, pretože idem niekoho zobrať na autobusovú stanicu a potom uvidíte, čo sa bude diať. Dobrodružstvo na chalupe sa môže začať. Priatelia, tak long story short, Kristine som spravil pesničku a teraz ona vedela, že mám odísť preč a furt mi hovorí, že a kedy budeme robiť ten klip, však ty budeš teraz mesiac preč a ja tak zo srandy hovorím, že však dojde na Sicíliu za mnou, môžeme natočiť klip tam, akože v rámci srandy a zrazu, že počuj, tak ja som pozeral tie letenky, dojdem aj s maminou, dojdem aj s bratom a hovorím, že počkaj, že čo, tak priatelia, pozdravujem vás zo Sicílie všetkých, tu je za mnou Kristina s bratom a s maminou a točíme tu klip. No, bola som v kine sama, Kino Mladosť, zásah šťastím, príjemné. Myslela som si, že témy, ktoré tam sú rozobraté, že budú také, že budem odchádzať taká, že sa aj popláčem, zasmiem a tak, ale vlastne ten film bol celý veľmi s takým nadhľadom a s odľahčením, takže sa ma to až tak nedotklo, ale aj. Čaute kamoši, nachádzam sa v Palerme. Dnes mám prvý deň taký voľnejší, pretože teda, ako už viete, som točil klip Kristine a verím teda, že to bude super, akože obraz vyzerá. Tak to, čo som to ja, tak to bude pekné. A hudba, no uvidíme, čo povedia jej fanúšikovia, ktorých zatiaľ nemá. Žiadnych nula, je to jej prvý song. Zvedavý som, uvidíme. No kamoši, bol som oslovený natočiť nejaké videjko, kam som sa posunul od svojej strednej školy. Ja som študoval na hotelovej akadémii v Púchove a bude oslovovať z té výročie tento apríl. Tak, idem točiť taký pozdrav, poďakovanie a zároveň popriacie všetkého, čo si myslím, že by mali mať po 100 rokoch na hotelke. No tak si to natáčam. Lebo natočené, tak som sa rozvyprával zase, som bol múdry jak rádio, ale nevaď, však tak spomíname tak vo veľkom štýle. Tak a je to tu, tešíš sa domov? Vôbec, ja by som tu ostala. Ale ja tu ostávam, ty ideš domov. Čau. Nedeľa a ja som v divadle, kde hrám po týždni Olivera, muzikál. Teším sa, pretože už som si celkom vydýchla a práve za ten týždeň sa aj teším, že to idem znova hrať. Z čoho sa teším, že som si kúpila letenky. Pôjdem teda na dovolenku na 5 dní. No a máme tu pondelok, nový týždeň, nové blbé nápady a jeden z týchto blbých nápadov je, že sa ideme skúsiť kúpať. Voda má tak 14 stupňov. Priatelia, ja som bol pozvaný byť hosťom v God Bless podcaste. Tak idem z točky, bola som točiť nemocnicu, dnes posledný deň, potom už si to iba budete môcť pozrieť. 978 delené 139,71428571428571. Neverím, že som toto naozaj dokázal vo svojom živote. Som na seba hrdý. No a pokračujeme. Včera mi napadlo, že idem sa skúsiť okúpať, aj keď je voda ľadová, ale to som ešte netušil, že mi hneď na to napadne, že idem to skúsiť robiť ako taký challenge, otužovať sa 10 dní po sebe. Ja proste neviem vliezť do tej studenej vody a vždy, keď tam vliezam, tak ja úplne lapám po dychu. Či povedia, dýchaj, dýchaj. Jak mám dýchať, keď jedine, čo dokážem, je, že... Idem z dubbingu. Nahrávala som Star Wars, ale taký animovaný. Ja bola som tam tak 3/4 hodinku a idem teraz k zubárovi na dentálnu hygienu. Pôjdem pracovať. Chcel som si nakúpiť nejaké veci a budem vrtať, brúsiť a natierať. Predstavenie, pohreb alebo svadba. Cítim sa trošku choro, ako keby na mne niečo šlo. Členom komisie. Pokiaľ viem, vaše vyšetrovanie je pod veľkým tlakom. Teraz k tomu všetkému ešte aj toto. Dnes som daboval v Mlynskej doline RTVS. Krásna nedeľa, nádherná, slnečná a ja mám plný nos. Konečne ide jar, konečne otvoria aj môj bar. Všetci sa tešia von, ale ja som žielkoňáca alergia. Hneď ako sa pelí objavia, vrecku kyslíčky zaplapia. Bol som teraz daboval, priatelia, a daboval som, zase nemôžem povedať úplne, že čo, ale v jedného bubeníka.
Mal tam iba takú jednu vetičku, ale jedného slávneho bubeníka, takže to bola pre mňa taká česť. Išli sme sa z Osiu pozrieť na priehradu. Páči sa ti tu? Tuto áno, tuto menej. A prečo? Nechápem, to je super výhľad. Ahojte, je streda. Chcem sa podeliť aj do tohto módu s mojím neúplne príjemným zážitkom, ktorý sa mi včera stal. Skrátke, prechádzala som včera okolo 7. po bratislavských uliciach v centre mesta, kde bolo pomerne dosť ľudí, kde ma začal prenasledovať jeden chlap, ktorý išiel dosť dlho stále za mnou. Keď som sa otáčala, tak sa pozeral priamo na mňa, tak som zašla do kaviárne, požiadala o pomoc, povedala som čašníkovi, že ma prenasleduje chlap a mám z toho veľmi nepríjemný pocit. Čašník si ho hneď všimol, pretože ten chlap zastal pred tou kaviarňou a pozeral sa do dnu stále na mňa. Bolo to veľmi nepríjemné, lebo človek vtedy naozaj netuší, čo od takéhoto psychopata, neviem, očakávať. A našťastie odišiel, chvíľku som ešte pobudla v tej kaviarni a nič sa nestalo našťastie, ale bolo to nepríjemné. A keď sa vám bude diať niekedy niečo podobné, tak určite niekoho oslovte a požiadajte o pomoc. Priatelia, náš pobyt tu na Sicílii sa pomaly končí. Zajtra ideme na trajekt, dúfam, že niečo natočím aj odtiaľ. Už je asi trocha neskoro, ale je zelený štvrtok, tak je to aspoň tematické. Chcem zasadiť žeruchu, aby bola na veľkonočný pondelok. To je krásne. Som zahraničke. Piatok 8:00 a ja idem do dabingu, aj keď je sviatok, ale idem. A musím sa trošku rozhovoriť, lebo stále smrkám a mám taký plnší nos. Ja aj priatelia, môj výlet na Sicílii sa teda pomaly, ale isto končí a táto ozrutná 13,000-tonová loď nás ide zobrať do Neapolu. Slzička mi vyhrkovala, že musím sa vrátiť, ale ja sa teším aj na svojich drahých kolegov a na všetky zážitky, ktoré ma tam čakajú. No, takže kapučníko a more. Nahrávam audioblog pre Travelistan, teraz pôjdeme do Oceánie, takže Fidži a iné krásne tyrkysové záležitosti. Objednať apero, že dám si, keď som na dovolenke. A zrovna no alcohol today. Nejaký report do Moodu? Report do Moodu je, že sme teda v Neapole, šťastne, zatiaľ nie, ale sme už veľmi blízko, takže verím tomu, že keby sa čokoľvek stane, tak už to nejako doplávem aj na nafúkovačke. A super, ja som sa osobne fakt dobre vyspal. Ja nie až tak, keby to niekoho zaujímalo. Takže už sme to zistili, prečo sa v nedeľu, teda dnešnú nedeľu nepije. A to preto, lebo sú voľby v Turecku a tým pádom ľudia nemôžu piť alkohol. No, to by aj u nás mohlo byť. Tak, to bolo od nás na teraz všetko. Ale si zvedavý, čo nás čaká na budúce? Lajkuj, komentuj, šéruj, ale hlavne nás odoberaj a zapni si upozornenia, lebo prinášame Mood of the Month každý mesiac. Ahoj.